To bolo ešte asi ku koncu strednej niekedy. Keď som zmaturoval, mal som prvú brigádu, tak z nej som si kúpil nejaký prvý gramofón. A asi tak niekedy, keď som dorobil strednú a v podstate ja som to už chcel robiť podstatne dlhšie, mňa to vždy fascinovalo, ale neboli vtedy financie a tie veci boli extrémne drahé na tú dobu, tak som to nejak postupne látal. V prvom rade chuť to robiť a pravdepodobne asi aj talent a peniaze. Tak gear už v dnešnej dobe si už sa dá hrať asi z telefónu alebo z hrnca, to je úplne jedno. A ja som taká trochu stará škola, ja hrám ešte z gramofónov, ale už je to tiež tak digitálne updatenuté, takže dá sa hrať z CD playerov, dá sa hrať z konzoly, dá sa hrať z hocičoho. Dokáže istú dobu som to aj robil, že som sa živil čisto DJingom, ale nebolo to obdobie, na ktoré moc rád spomínam, pretože nechcem sa tým primárne živiť. Najlepšie je, keď si proste vyberám hrania, ktoré sa mi vyslovene pozdávajú, že proste niektoré kluby a nemusím hrať každý víkend jeden, dvakrát, čiže mne to viacej vyhovuje hrať menej a hrať lepšie akcie. To sa potom samozrejme odráža aj na kvalite, čiže živiť sa tým viem, ale nechcem to už mať ako primárny príjem životný. Niekedy nula, niekedy, keď mám náladu, som za tým aj celý deň, závisí od nálady, ale nemám nejaký harmonogram, že by som proste denne za tým musel stráviť niekoľko hodín. Takže je to všetko podľa nálady. Do rádia som sa dostal, ak sa nemýlim, v roku 2014. Bolo to tak, že ma oslovil Gallagher, čo už je taká stálica, volajú ho otec drum and bassu na Slovensku. A dostal ponuku robiť každý piatok show, ktorá sa volá Scéna FM. A v podstate sa ma opýtal, či by som to nechcel robiť. A tým, že sa jednalo o moje obľúbené rádio, tak som okamžite zobral a teraz sme oslovili 3 roky. Ja som začínal s hip-hopom, stará éra, ale v princípe ja som od malička počúval v podstate úplne rôzne žánre hudby, či to bolo od metalu cez punk až po hip-hop. A v princípe ja vôbec už nedelím žánre, ja hudbu delím, že či je dobrá, či sa mi páči, alebo či sa mi nepáči. A to, čo sa mi páči a hodí sa to do klubu, tak to hrám. Posledný koncert za 1.6 som hral, ak sa nemýlim, v roku 2012 alebo 2013. Čiže odtedy nie. Sme kamoši, stretávame sa občas, ale koncerty nehrávam už absolútne. Fúha, No Limits. Ja si myslím, že hej. Musíš ostať pod radarom ako Top Gun. Svet je môj slogan. Keď nás zatlačia do kúta za mojich, prebehnem lesom ako Logan. Zlatá horúčka, Bratislava je klon. Nechceme žiadne limity, chceme byť hej.